komentároch pod posledným videom mi niektorí z vás celkom pekne naložili, že vraj sa neviem pohybovať vo vysokohorskom teréne, že vraj robím dookola tie isté chyby, že vraj mám nevhodnú obuv a nevhodnú výstroj, no a že vraj sa príliš bojím. Musím uznať, že na tejto kritike je dosť veľa pravdy, no a dnes ukážem sériu chýb, ktoré som urobil pred rokmi, ktoré viedli k záchrannej akcii na Čierny štít. Takže tí z vás, ktorí mi túto kritiku venovali, sa budú pravdepodobne držať za hlavu, tí ostatní snáď sa sem tam aj pousmejú, pretože to nakoniec celkom vlastne to úplne dobre dopadlo. No a ešte by som niečo rád na tému strachu. Pred istým časom som mal tú česť natočiť rozhovor s jedným šuhajom zo Svitu. No a tento šuhaj zo Svitu sa práve chytil témy strach. A čo ma prekvapilo, bolo, keď hovoril, že on má pri lezení tento strach všade prítomný. No a prekvapilo ma to preto, lebo tento šuhaj dokázal to, čo len hrstka Slovákov a len pár stovák ľudí na celom svete. On stál na vrchole hory Zabijak, známe tiež ako Nanga Parbat. Pre tých, čo nevedia, Nanga Parbat je jedna z 8000-oviek a skôr než na jej vrchole stála ľudská noha, vyžiadala si minimálne zdokladovaných 30 ľudských obetí. Keďže štatistiky vtedy neboli úplne dokonalé, tak tie neoficiálne odhady sú aj cez 50. Toto video spracujem niekedy najbližšie týždne, keď sa pokazí počasie, a čiže buď naň teraz vidíš link, alebo daj follow, aby ti neušlo. S čím však nesúhlasím s mojimi kritikmi je to, že ten záver, ktorý urobili, že nepatrím do Tatier. Ja si myslím, že do Tatier patrí každý, kto do Tatier patriť chce, a je úplne jedno, či sa pohybuje podľa príručky pohybu vo vysokohorskom teréne, bez ohľadu na to, ako moc sa bojí. No a predtým, než sa budem venovať tomuto fantastickému štítu a mojim chybám na ňom, teda Čiernemu štítu, ktorý je za mnou, sakra, jak to teraz sa vyzerá, tak toho ukážem, to bude najlepšie. To je on, to je ten fešák. Tak by som ešte rád adresoval jednu záležitosť alebo jednu kritiku, ktorá sa nesie celou existenciou môjho kanála. No a to je kritika na tému toho, že motivujem mnohých ľudí, aby sa vrhali do podobných šialenstiev a že ich to môže stáť život. No a bohužiaľ ani tu nemôžem príliš veľa oponovať. Je pravdepodobné, že je to pravda. No ale tu by som povedal paralelu s jedným ešte väčším darebákom, ako som ja. A to bol Pavol Barabáš, ktorého videá má reálne, nie metaforicky, reálne skoro stály život. Konkrétne to bolo video Amazonia Vertical. No a pre tých, čo nevedia, o čom to je, tak oni tam liezli vo Venezuele na Diabolskú horu, alias Aujan Tepuy. Čiže kým všetci išli na Roraimu, všetky organizované skupiny, ja som si prenajal jedného týpka, ktorý ma vyprevadil hore na túto horu. No a chcel by som Pavlovi Barabášovi povedať jedno veľké ďakujem. Napriek tomu, že celá Venezuela fakt bola extrém, tak som tu zažil fantastické chvíle a možno neviete, ale Aujan Tepuy je hora, z ktorej padá najväčší vodopád na svete, Salto Ángel. No a keď som išiel s týmto mojím sprievodcom cez jednu dedinku, tak z jednej tej chalúbky vyšiel nahý starček, mal 102 rokov v ruke mačetu a okolo pása mal len takú handričku. No a toto je zážitok, na ktorý spomínam normálnejšie, aj teraz mám zimomriavky. A tento sprievodca mi povedal, že starček, keď bol malý, tak bol jedno z tých detí, ktoré vítali Jimmyho Angela, keď pristal so svojím lietadlom potom, ako objavil anielský vodopád.
tam som sa dotkol histórie. To bolo fakt niečo úžasné. A napriek tomu, že to nejak až tak extrémne nesúviselo s výstupom na Aujan Tepuy alebo s celou Venezuelou, tak to sú zážitky, ktoré nezažijete, keď budete v komfort zóne na Štrbskom plese a nebudete sa challengeovať. Samozrejme, že keď sa challengeovať budete, tak nie všetci z vás to prežijete. Bohužiaľ, tak to je. Dobrodružstvo prináša riziko a riziko nie vždy dobre dopadne. Ešte k tej Venezuele krátko, predtým, jak sa budem venovať čiernemu štítu. Do Venezuely som prišiel tesne predtým, ako zomrel Hugo Chávez. Už vtedy tam začínala tá hyperinflácia, boje o moc a Caracas bolo vtedy mesto, ktoré viedlo rebríček najnebezpečnejších miest sveta. Priemer tam bol asi 10 vražd denne, no a nepoznám snáď žiadneho gringa, ktorého by tam neokradli, za to poznám jedného gringa, Andrej, pozdravujem, ktorého tam prepadli a olúpili až 2-krát. No a to by bolo asi dosť o mimo Slovenska. Poďme sa pozrieť na Slovensko. Takže nie som si zatiaľ úplne istý, či a ako sa mi podarí dojsť na čierny štít. Podľa Goat.cz ide jedna z tých cestičiek tadeto, touto policou a nejde tam hore. Akokoľvek sa na to pozerám, všetky cesty sú dvojkové. Čo sa týkalo toho, ako som sa ja dostal do prúseru, tak tu sú také dve línie. Jedna je trojková vedľa žlabu a hneď vedľa je päťková. Naliezli sme do trojkovej, nejak som sa tam stratil, neviem jak, nepýtajte sa ma. Zrazu som jednoducho sa objavil v strede steny, motal som sa tam, zostali tam dokonca nejaké 3 friendy, čiže niekto, keď liezol po mne, mal pekný darček. Peťková cesta začína takým bruchom, cez ktoré sa prelieza, ale keďže som vtedy liezol s mojou vtedajšou partnerkou, ktorá nebola až taká skúsená, tak som ju nechcel zobrať na peťku, zobral som ju na trojku, ale tá trojka nakoniec bola minimálne 4. Myslel som si, že keď niekto dokáže vyliesť 13-metrovú stenu vo vertigu, tak dokáže aj týchto neviem koľko 100 metrov na čierny štít. Mýlil som sa. Cesta, ktorá má trvať 2 hodiny, nám trvala 6 hodín. A samozrejme, že by som mohol obviňovať niekoho iného, lebo ja za to nemôžem, ale nie, ja za to môžem. A dôvod, prečo môžem obviňovať niekoho iného, je, že som spal na Zelenom plese a večer predtým si tam asi 6 šuhají z juhu Slovenska urobili party. No a v podstate bolo to strašné. Skončilo to bitkou, keď sa dobili, dogrcali sa a zaspal som o nejakej 4. Sem na nástup sme sa dostali o nejakej 12. A to samozrejme je začiatkom novembra a dosť neskoro. Čiže keď sme doliezli hore, tak už sa v podstate stmievalo. Moja ex bola tak vyčerpaná, že uprostred steny jednoducho nevládala zodvihnúť nohu. Jednoducho je to fyzicky úplne vyhasilo. Od únavy, ktorú sme zažili tam dole, teda od nevyspatia, sorry, som trochu po chorobe, sme si zabudli čelovku, ja som si dokonca nezobral ani nič na oblečenie, čiže mal som krátke tričko a na tom takú fukerku. Keď po nás prišli horská služba, takto, horskú službu som zavolal v podstate hneď, jak som videl, že sa odtiaľ nedostaneme. Okolo 7. takto okolo nás urobil okruh vrtuľník a zavolali, že sú nevhodné podmienky a že príde po nás pozemné družstvo. Keďže mi bola ale smrteľná zima hneď, jak zapadlo slnko, tak som jediné, čo som mal vtedy k dispozícii, bolo lano. Čiže ako taká dobrá múmia som sa obliekol do lana a keď čuhaji došli, tak tam našli v podstate nejakého blbca oblečeného v lane. Ja som s nimi zišiel peši dole. Po moju ex prišiel vtedy vrtuľník a
v podstate mala sa fajn. Strávila tam noc s 2 šuhajmi švárnejšími, oveľa švárnejšími, ako som bol ja vtedy. Teraz to už dúfam neplatí. No a bola zábava. Ale teda aspoň pre ňu. Ja som sa cítil celkom trapne, keďže akokoľvek sa to snažím obrátiť na to, že za to môže tá ožratá partička na zelenom plese. Nie, nemali sme ísť nastupovať o 12:00 na cestu, bola blbosť. Nezobrať si čelovku bola ďalšia blbosť. Hore som zistil, že som ju vlastne nenaučil zlaňovať. Dobre, nerátali sme s tým, no, že budeme zlaňovať. Rátali sme skôr s tým, že to zídeme tým chodiakom dole. Ale ten chodiak tam nebol zrejmý. Snáď to dneska ukážem, neviem, pretože je tiež už veľa hodín. Pre tých, čo poznáte vrchol Čierneho štítu, tak to máte tam asi 5x5 takú plošinu a potom na každú stranu môžete nejak zliesť. Ale to, kade sa schádza, je tá najmenej viditeľná cesta. No dobre, takže teraz sa poďme pozrieť na túto krásku. Ešte raz, vyzerá hodne nepriateľsky, a to napriek tomu, že podľa definícií by čierny štít ani nemal byť štítom. Dočítal som sa to na goat.cz. No a ja som si tu niekde položil vestu bežeckú, sakra, keď som išiel natáčať toto video. Čiže dávame si pauzu, idem hľadať vestu. Môj posledný príspevok bol zhruba odtiaľ, no a potom som pekne krásne prešiel chodníčkom až sem. A teraz po tejto polícii idem sa pozrieť, kam ma to vovedie. Naposledy som tu bol pred niekoľkými rokmi, čiže musím sa priznať, že túto cestu si nie až tak dobre pamätám. Idem teraz po tej polícii, ktorá je na goat.cz označená fialovou farbou. No a dá sa povedať, že zatiaľ sú tu mužíkovia. Ale hneď na začiatku, pozrite sa na to, hneď sa dostávam do terénu, ktorý je, dá sa povedať, že jemne exponovaný. Uvidíme, idem sem vyliesť na toto tu, ale áno. OK. Takže GoPro je na príľbe. No a ja pomaly opatrne pokračujem ďalej. Táto cesta sa používa pre horolezcov ako zostupová cesta. Čiže keď niekto dolezie čierny štít a nechce sa mu zlaňovať, tak ide tadeto. Obťažnosť tejto cesty je charakterizovaná ako 2. A ja teraz idem hľadať, že ako sa vlastne dostanem odtiaľto dole. Pravdepodobne to pôjde tadeto. OK. Musím povedať, že toto bolo náročnejšie, ako som si myslel. Ale nevadí. Pokračujeme ďalej. OK, GoPro drží. No. Takže za chvíľku sa dozvieme, ako to pokračuje ďalej.
Rozhodne tu treba mať pevný krok a netreba sa nechať vyrušiť čímkoľvek. Chybička tu by znamenala pravdepodobne koniec. Musím ale priznať, že keď vidím mužíkov, tak je to pre mňa také ukľudňujúce, že viem, že som sa nestratil a že som na správnej ceste. Dobre, teraz dá sa povedať, no, že je na chvíľku relatívny pokoj a objektívne riziko je tu úplne minimálne, že by na mňa niečo padlo zhora. No a to sa samozrejme môže stať. Tieto kamene tu nie sú len tak zo srandy, mnohé z nich padli práve zhora. A keď sa pohybuješ dosť často v Tatrách, tak štatisticky si ťa to skôr či neskôr nájde. Preto keď sa prechádzaš popri skale, tak už vtedy odporúčam prilbu. Raz som dostal na hlavu asi 300 gramový kameň, ktorý letel iba pár metríkov, ale zazvonilo mi v ušiach. Toto je ináč cesta, ktorú som spomínal vo vstupe vo videu. Keď ma prišli zachrániť, tak sme schádzali tadeto. No a vidím, mužíci idú tadeto, ale mne sa niečo marí, že aj tadeto sa ide. A by som povedal, že skôr tadeto. Nič, na chvíľku pauzička, idem si to pozrieť. Jasne, že som si to dobre pamätal. Cestička, táto, netuším kam ide. A veľmi by ma to zaujímalo. Je možné, že sa jedná o nejakú zostupovú cestu, po ktorej pôjdem. Neviem, je tam veľmi veľa mužíkov a snáď to nevedie niekam do nešťastia. A táto cesta sa dá dať ako okruh. To znamená, že viem zísť do tej doliny, z ktorej sa ide na kolový štít. Neviem, ako sa volá, nejaká zmrzlá dolina, nie som si tým istý, ospravedlňujem sa. Tu teraz sa nachádzam v relatívne schodnom teréne a stále to objektívne riziko zatiaľ nie je až také veľké. Treba ale sledovať mužíkov. Lebo myslím si, že tu človek celkom ľahko zablúdi a to by nebolo dobré. Tí, čo radi majú dobrodružstvo, tak vedia hovoriť o prúsere alebo o pocitoch, keď sa dostanú niekde, kde to nepoznajú a kde sa to stále zhoršuje. No a ja som sa tiež teraz dostal niekam a hľadám mužíka. Ale tu pri mojom hľadaní vás nebudem trápiť. Hľadaním cesty som strávil asi 5 minút a keď som vyšiel týmto žlabom tu. Myslím si, že som nešiel najoptimálnejšou cestou, ale to je jedno. Tu sú už mužíkovia a to, čo som sa vždycky sám seba pýtal, keď som išiel touto cestou, je, že čo je tam ten mužík. Skúsim to nejak takto. Mám hyperview, možno to neuvidíte, tam je dominantný mužík, ktorý je tam z nejakého dôvodu. Pravdepodobne má ukazovať zostupovú cestu z Čierneho štítu a
Asi sa tam pôjdem pozrieť. Rád by som tu čierny štít dal ako nejaký okruh, tak uvidíme. No a podľa mapy by, alebo podľa topografie, by zvyšok cesty na čierny štít mal pokračovať v nejakom takomto iba mierne exponovanom teréne až v podstate do toho záverečného výšvihu. Pravdepodobne teraz nejdem podľa cesty, ktorá je popísaná na goat.cz. Zatiaľ tu dvojkový úsek bol iba na úplnom začiatku a pravdepodobne bude na konci. Ale tie fotky, čo nájdete na goat.cz, sú celkom hrozivé z tejto cesty. Ak niekto viete, že kade ide cesta na goat.cz, tá fialová, dajte mi vedieť. No a ak si pamätáte tú západnú stenu čierneho štítu, ktorá sa lezie, tak tento výstup je v totálnom kontraste s touto cestou. Dá sa povedať, taký nudný choďák, ale silne radím nenechať sa uspať. No tie výhľady. Lomničák, kežmarské štíty. Na malom Kežmaráku, a však viete, ktorý to je, sa nachádza najdlhšia lezecká stena v Tatrách. Má to nejaký ten kilometr a preto je zelené pleso taká meka horolezectva. Tatranského samozrejme. No nič, ja si dám na teraz pauzu a prihlásim sa, keď sa tento cikcak zmení na niečo zaujímavejšie. Pred chvíľkou som sa nachádzal na tomto tu jasnom chodníku, dúfam, že ukazujem správne, mám hyperview a ukážem to takto. Takže tento chodníček tu, asi ho tu ešte vidíte. Tu je mužík, no a tu už máme takéto platne. A cestu tu si pamätám iba matne, to bol Rím. Takisto vidíme, v diaľke prichádzajú mraky. A ja som si zapol stopára, zapol som si ho už pred chvíľkou, len som vám o tom povedal až teraz, pretože tá orientácia tu je jednoduchá, keď vidíte. Ale ako náhle nie je nič vidno, tak to sú také samé prekvapenia. A jedno z prekvapení som zažil takéto na Lomničaku, kde už som bol x krát a prišla hmla a ja som nevedel, kde je sever. Trvalo mi 3/4 hodinu, kým som našiel cestu. OK. Zdá sa, že tá cestička pôjde tadeto. Len sa mi nechce schádzať. Vidím tu stopy po mačkách a dokonca aj niečo, čo by mohla byť cesta. Momentálne nevidím žiadneho mužika, ktorý by mi ukazoval, že som správne. Ale myslím si, že veľa možností táto cesta nedáva. Sakra. Maličká choroba. Neviem, sa cítim veľmi slabý. Práve som narazil GoProm o skalu. Takže to ideme skontrolovať. A ja už som niekoľko desiatok metrov, možno takých
20-30 od samotného vrchola. A tu máme krásny zlaňák. A tam máme ešte krajšieho mužíka. No. A niekde tu je platňa, po ktorej treba vyliesť. Myslím si, že tá platňa je reálne dvojkové lezenie. Uvidíme. Je toto ono? Pozrieme sa. No neviem. Veru, že neviem. Podľa apky mapy.cz som mimo cesty. Ale nie som mimo cesty, viem, že nie som. Myslím si, že tu na tento pohľad, ktorý teraz uvidím, nebude ten najpriateľskejší. No jo, krása. Baranie rohy a čierny štít je nad nami. Ale počkať, že by tade to? Asi áno. Áno, tu sa to zlaňuje a Goat.cz nás vedie tade. Dobre. Nie, mapy.cz, pardon. Toto je ten exponovaný hrebienok. No a toto je vrchol. Keď som to doliezol som to od niekaďal tadiaľto. Tu máme krásny bivak. Čierne veže, tady to vraj tiež ide cesta. No bivak je tu ale pekný. No a ešte na margo tých chýb, ktoré som narobil. Reálne, keď tu človek stojí, tak si nevie si ani predstaviť, kade sa ide dole, keď to nepozná. Očakával som, že vtedy, keď som to doliezol, že to bude jednoznačné. Jednoducho tak, ako väčšina ciest má nejaké jasné chodníky, tak aj čierny štít, ale není to tak. Normálne v živote by ma nenapadlo ísť sem tade. Teda zliezať tade. Preto no a tu samozrejme, keď sa pozriete, tam máte kolový štít, ináč podľa mňa nič moc. Je to celé také rozpadnuté,
No a keď sa tu pohybuješ, tak v podstate fakt máš tu veľmi malú manipulačnú vôľu a keď to nepoznáš, tak ťa nenapadne, že treba ísť tade. Ale čo by som ešte chcel povedať, keď som bol na kolovom štíte, tak je to veľmi pekná cesta po hrebení až sem. Je tam jedno jediné komplikované miesto a to je taká štrbina, no jasné, Hyperview, niekde na tomto hrebení, ale to je tak do 3 a podľa mňa tam není veľmi vysoké riziko. Dobre, neviem ešte, kade pôjdem dole. Tým, čo ste došli až sem, ďakujem veľmi pekne, verím, že sa poučíte z mojich chýb a dúfam tiež, že vás to aspoň v niečom inšpirovalo. Ak áno, daj like, follow, ak chceš podporiť tento kanál viacej, môžeš sa pripojiť, možnosti sú niekde v rohu. Díky, čaute.